Hento je zo Štúrova, to vydržalo viac. Hej. Takže most pri Bratislave je tu vlastne takáto sedlová strecha, troška je takáto členitejšia, asfaltový šindel a je tam požiadavka vlastne namontovať plech Uni, čo je vlastne taký profilový plech, ktorý pripomína škrídlu. Myslím, že to je toto, čo máte na tom dome? Presne. Vlastne táto krytina. Tam máme vzorku. To poznám, však KG to vyrába. Áno. No, takže takáto strecha, áno, je to vlastne profilovaný plech. Čiže zámeram, je to vlastne troška zložitejšie, lebo tuto sa ešte napája ďalší kus strechy. Vlastne tuto je sedlo jedno a tuto vzadu je také znížené sedlo. Ja to zakreslím, čiže tá strecha je taká trošku členitejšia a treba tam navrhnúť alebo naceniť plech. No a okrem toho... Takže pohľad zo strechy. Tuto je vlastne jedna časť tej strechy a tuto je to spojené sedlo. Tu je taká menšia striežka a tuto je vlastne druhé sedlo takto hore. Hej. Takže tuto je tá druhá strana a tu vidíme, že totálne zdevastovaný ten šindel. Úplne zlezená z toho tá drť. Strecha zatiaľ nezateká, ale vlastne chcú tu namontovať ten plech, ktorý, aby vlastne k tomu zatekaniu neprišlo. Hej, čiže takto vyzerá tá druhá strana, to je vlastne sedlo. A bude tam namontovaná vlastne táto krytina Uni od KG. Vzorku zoberiem kvôli farebnosti, že o čo sa jedná, o akú farbu. Dobre, ideme na to zameranie a zakreslenie.